Vítajte. Nájdite si pre seba pohodlné miesto a dovoľte si na pár minút odložiť všetky starosti. Dnes sa vydáme na cestu hlboko do vášho vnútra, aby sme prebudili váš potenciál učiť sa s radosťou a ľahkosťou. Táto meditácia je vašim súkromným priestorom, kde všetko je možné a vaša myseľ sa stáva otvorenou a pripravenou prijímať nové veci. Zatvorte si oči, pomaly sa nadýchnite a s výdychom nechajte celé telo klesnúť do hlbokého uvoľnenia. Vnímajte, ako sa vaše chodidlá, lítka a stehná upokojujú a uvoľňujú. Ste tu pre seba. Teraz presuňte pozornosť do brucha, hrude, ramien, až po končeky prstov na rukách. Všetko je uvoľnené a pokojné. Nakoniec uvoľnite svaly tváre, čelo, oči a čelusť sú úplne uvoľnené. Teraz si predstavte, že zostupujete po schodoch uvoľnenia. S každým krokom klesáte hlbšie a hlbšie do seba. Začínam počítať od 10 do 1. S každým číslom sa prepadáte do ešte hlbšieho a pokojnejšieho stavu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Predstavte si, že stojíte pred veľkou zlatou bránou. Na nej sa trbliece nápis Moja neobmedzená pamäť. Pomaly ju otvárate a vstupujete do miestnosti plnej jemného modrého svetla. Toto svetlo teraz preniká do vášho mozgu. Osvetľuje každú bunku, každú synapsiu. Napĺňa vás pocitom jasnosti. Teraz v mysli opakujte tieto slová pomaly, v hlbokom a upokojujúcom rytme. Moja myseľ prijíma nové slová s ľahkosťou. Každé slovo si pamätám bez námahy a natrvalo. Učím sa jazyky s radosťou a úplne prirodzene. Vnímajte, ako sa tieto vety ukladajú hlboko vo vašom vnútri ako nový, jasný a efektívny program. Teraz si predstavte, že každé ráno alebo večer s úsmevom a úplne automaticky otvoríte zošit alebo aplikáciu s jazykom. Neriešite, či sa vám chce. Jednoducho to robíte, pretože je to prirodzená súčasť vás a vášho života. Vidíte kalendár, v ktorom ste už 30 dní po sebe venovali jazyku len chvíľu času. Cítite v sebe vlnu hrdosti a uspokojenia. Opakujte tieto slová. Konám konzistentne.
Každý deň urobím malý krok. Každý deň rastiem. Pred sebou vidíte svoju budúcu verziu. Verziu, ktorá je sebaistá a hovorí plynule jazykom, ktorý sa učíte. Počúvate, ako ľudia naokolo reagujú s obdivom na vaše schopnosti. Cítite obrovskú radosť z toho, že ste sa k tomuto bodu dostali tak prirodzene. Teraz k tejto verzii seba pristúpte. Nechajte ju, nech sa s vami spojí a splynie v jedno. Od tejto chvíle je toto vaše nové ja. Učenie je pre vás jednoduché, prirodzené a radostné. Začínam počítať od 1 do 5. S každým číslom sa budete vracať do plne bdelého stavu. Keď sa vrátite, prinesiete si so sebou novú chuť učiť sa, radosť z pamätania si a ľahkosť konania. 1. Vraciate sa. 2. Cítite energiu. 3. Ste plne bdelí. 4. Usmievate sa. 5. Otvárate oči a ste pripravení urobiť prvý malý krok. Vítajte späť. Ďakujem, že ste si venovali tento vzácny čas. Pamätajte, že táto sila a ľahkosť sú vždy vo vás. Prajem vám krásny zvyšok dňa a veľa radosti z objavovania.